Vážení občania, milí Tisovčania, chceme vám predstaviť nový formát mesta Tisovec, a to Tisovský spravodaj. Tisovský spravodaj je informačný videokanál, v ktorom vás budeme informovať o dianí v našom meste. Pravidelne pre začiatok každé 2 mesiace vám budeme prinášať správy zo samosprávy z oblasti realizácie rôznych projektov, z kultúrneho života, práce mestskej polície a iných potrebných či pre vás zaujímavých informácií. Týmto projektom chceme, aby ste aj vy, občania Tisovca, ale aj naši priaznivci či rodáci vo svete dostávali na pravidelnej báze informácie čo, kde a kedy sa v našom meste deje a bude diať. Budeme dúfať, že si naše nové spravodajstvo obľúbite a možno nám v budúcnosti budete prinášať nové tipy a nápady k reportážam. Tisovský spravodaj budete môcť sledovať v odkaze na internetovej stránke mesta Tisovec, na kanáli YouTube a na facebookovej stránke mesta Tisovec. Prvý diel nášho, teda samozrejme aj vášho spravodaja, vám prinesieme už na začiatku marca. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme príjemný deň.